To sa hovorí o takom kolegom našom jednom, že troška nasával, prišiel do divadla na predstavenie a bravúrne zahral prvé dejstvo. Potom bola pauza, posilnil sa zase v bufete, vyšiel na javisko a bravúrne zahral prvé dejstvo. Napríklad, že chlapík príde do krčmy a hovorí krčmárovi: ja by som vás poprosil dve rady borovičiek. Že prečo dve rady? No viete, pretože mne doktor v prvom rade zakázal piť. Takže to je napríklad jeden taký. To je zo života. To je zo života. Alebo potom taký tiež pekný, že farár spovedá ľudí a príde niekoľký v poradí do tej kazateľnice a dlho je také ticho a ozýva sa len také fúnenie. Tak farár čaká trpezlivo a po nejakom čase zaklope: no haló? A odtiaľ sa ozve: prosím ťa, ani sem nechoď, není tu voda ani toaletný. Keď už teda hovoríme, že ja teraz som počul taký nový, to sa mi páčilo, či ho poznáte. To je zo života tiež, že? Hlboká noc, strašná, zrazu zvonček, búchanie. Chlapík rozospatý otvorí dvere, tam sused: čo je, čo chcete? Máte cesnak? No, nemám cesnak. Ja to tak, sorry, odíde. Si lahne, za pol hodinu zase búchot, zvonenie, strašný, zase otvorí dvere. A čo vy tu zase chcete? Nože, či máte cesnak? No nemám. Nože, nech sa páči. Do života. Áno. To sa podľa mňa stalo. Áno. Nie? A mne sa ešte páči taký ten, to je krátky, že do taxíku nastupí na drafíku. Kam to bude? Domov. To konkrétne do obývačky. Tak ja by som ti tiež ešte jeden taký začný povedal, že chlapík príde domov opitý a hovorí žene: prosím ťa, prepáč, ale ja som došiel na to, že my sa k sebe absolútne nehodíme. A že prečo? No pretože my sme v krčme riešili horoskopy a vyšlo z toho, že ja som kozorožec a ty si kráva. Chlapík namlátený úplne k smrti, dojde do reštaurácie. Ten, čo tam stojí: prosím vás, máte rezerváciu? A čo som ja, Indián? Tak ak si hovoril, že pôjde do reštaurácie, tak no. Aj nanapadol ešte jeden. Máte chvíľu ešte? Dobre. Tiež je... Chlapík vojde do reštaurácie a tak sa priblíži k druhému, čo tam sedí sám, triezvemu, a on namlátený a hovorí: prosím vás, nedáte si so mnou poľadeci? A ten hovorí: nie, ďakujem, teraz nie. Oho. A teraz?